To, čo bolo dlho odmietané ako konšpiračná teória, sa čoraz viac stáva dystopickou realitou. Zavedenie povinnej elektronickej identity pre každého občana, skrátene EID, to znamená elektronickú identifikáciu každej osoby. Všetky moduly, ako sú bankové účty, elektronické súbory pacientov, stav očkovania, digitálny vodičský preukaz, osobné sociálne médiá a komunikačné toky, daňové identifikačné údaje a tak ďalej, budú potom fungovať prostredníctvom tohto elektronického identifikátora. Inými slovami, transparentný občan v najčistejšej podobe a neobmedzená možnosť kontrolovať každého. V súčasnosti sa EID presadzuje rýchlym tempom po celom svete, čo odhaľuje globalistickú agendu v pozadí. V Nemecku je povinnosť EID zakotvená už v koaličnej dohode. Britský premiér Starmer nedávno oznámil zavedenie karty BritCard. Bez preukázania totožnosti týmto preukazom by už nebolo možné pracovať v Spojenom kráľovstve. A práve preto to dnes oznamujem. Do konca tohto volebného obdobia zavedieme povinný, nový, bezplatný digitálny preukaz totožnosti pre právo na prácu. Bez tohto digitálneho preukazu nebudete môcť pracovať v Spojenom kráľovstve. Je to tak jednoduché. Vo Švajčiarsku bol v septembri v referende tesnou väčšinou schválený zákon o elektronickej identifikácii. Stále by malo byť na používateľovi, či si aplikáciu do svojho smartfónu stiahne, alebo nie. Či to tak bude aj v budúcnosti, sa ešte len ukáže. Vo Vietname je situácia úplne iná. Národná banka krajiny v súčasnosti vykonáva očistu svojho bankového systému. Od septembra 2025 bolo zrušených 86 miliónov bankových účtov, ktoré sú neaktívne alebo nie sú biometricky overené, to jest, nemajú digitálnu identitu. Tvrdia, že vyčistenie systému je krokom proti korupcii a na posilnenie vlastnej finančnej infraštruktúry spoločnosti. Uvádza sa tiež, že mnohé účty sú duplicitné alebo nepoužívané, čo vedie k bezpečnostným medzerám. Biometrické overovanie, napríklad otlačky prstov alebo rozpoznávanie tváre, by malo poskytovať väčšiu bezpečnosť. Vietnam sa má stať bezhotovostným a digitálnym. V čom je teda problém? Novinár na voľnej nohe Tom Oliver Genauer v rozhovore so Simo Acaui z Meet Your Mentor to takto trefne popisuje. Takže si myslím, že ľudia si musia uvedomiť, že najmä táto EID je základom pre všetko, čo príde potom. Toto je teda ústredný prvok digitálnej dystópie, do ktorej sa ako námesačníci dostaneme, ak si neuvedomíme potenciál, ktorý v sebe skrýva prevládnucu kastu, pre tých na vrchole, pre 0,01%, podľa toho, ako definujete rámec. Veď od EID závisí veľa. Každý, kto trochu skúmal túto tému, napríklad Facebook Graph, je to váš profil, plus vaše kontakty, plus ich kontakty a ich kontakty až do úrovne 10. Je to obrovská kartografia vášho sociálneho prostredia a všetkých vašich preferencií zamestnávateľov, hudby, cestovania a podobne. To je obrovský profil, ktorý o vás vytvárajú. A takto na konci funguje aj s EID. Takže každý, kto má smartfón s operačným systémom Android alebo iOS a má v ňom peňaženku občana, bude nakoniec kompletne zmapovaný prostredníctvom EID vrátane celej svojej sociálnej siete. A samozrejme, k EID sa pridajú aj iné veci, ako to badať z rôznych vyjadrení. Práve som na svojom blogu uverejnil ďalší článok na túto tému, ktorý si môžete prečítať a opisujem a citujem nemeckého spolkového ministra pre digitálne záležitosti. Aj tu vo Švajčiarsku už odzneli vyhlásenia, že ďalšie kroky procesu sa môžu začať realizovať. EID je chápaná ako proces, ku ktorej sú pripojené ďalšie funkcie. A tieto ďalšie funkcie sú, samozrejme, bez pochyby, digitálne peniaze v akejkoľvek podobe. Môžu to byť vaše veci v bitcoinoch, alebo vaše súkromné peňaženky a mince, ktoré chcete používať. Ale to je samozrejme aj stablecoin, čo je tiež digitálne euro, či už od centrálnej banky, alebo súkromnej banky. Takže nakoniec sú k nej pripojené vaše peniaze. Potom je samozrejme aj elektronická karta pacienta a potom sú tu digitálne vodičské preukazy, všetky vaše sociálne médiá, vaša interakcia. Grécko to robí už od začiatku 2025. Daňové identifikačné čísla sú prepojené s kontami sociálnych médií na overenie veku. Aj o tom si môžete prečítať.
A teraz myslím, že to bolo 17 krajín, ktoré za posledné 2-3 týždne prijali zákony o elektronickej identifikácii. Nie je to teda náhoda, že sa to zavádza synchronizovane po celom svete. Pretože je to základom pre všetko, čo príde potom. Ak ste raz povedali áno, ste bohužiaľ uväznení v tomto systéme, pretože som nikde nevidel, že by ste sa mohli znova odhlásiť. Takže by ste sa pravdepodobne museli obrátiť na spolkový najvyšší súd alebo nájsť iný spôsob, ako sa z toho dostať. Ak sa pozriete na Rakúsko, kde mi návštevníci mojich prednášok povedali, že približne 50% obyvateľstva už má tento elektronický preukaz, pretože inak by ste len ťažko mohli pracovať napríklad ako učiteľ alebo pre verejný orgán. Potom sa to stáva dosť kritickým. Veľmi kriticky sa na súčasný vývoj pozerá aj finančný expert a analytik Ernst Wolf. V rozhovore pre KTV, kto ovládá svetový chaos, poukázal v tejto súvislosti na osobité nebezpečenstvo. Takže digitálny preukaz totožnosti je celkom nevyhnutný, pretože keď príde v CBDC, znamená to, že každý z nás bude mať peňaženku, pravdepodobne v mobilnom telefóne alebo v smartfóne. A potom je potrebné zabezpečiť, aby bol každý skutočne identifikovateľný, aby ľudia nemali prístup k inej peňaženke. Ak teda napríklad vláda odreže niekoho, kto je považovaný za protestanta alebo protivníka od všetkých finančných tokov, potom ak nemá digitálny preukaz totožnosti, môže ísť sa svojim priateľom alebo príbuzným a povedať: môžeš použiť svoj účet na platby za mňa? Ak sa však osoba dá identifikovať prostredníctvom elektronického preukazu totožnosti, je účinne zneškodnená. Takže je možná absolútna a úplná kontrola. A to je cesta, na ktorej sa momentálne nachádzame. Zavedenie centralizovanej digitálnej meny, ako to plánujú globalisti, si preto vyžaduje, aby bol každý občan jednoznačne identifikovaný pomocou otlačkov prstov a rozpoznávania tváre prostredníctvom digitálneho preukazu totožnosti. To, čo sa ľuďom predáva ako výhodné a pre ich bezpečnosť, sa ukazuje ako ústredný kontrolný nástroj vládnucej kasty, ako to nazýva Oliver Regenauer, a slúži na kontrolu a zotročenie obyvateľstva. Každý sa teda bude musieť rozhodnúť. Príjmem tento preukaz a zapadnem do systému, alebo ho odmietnem a možno prídem o prácu a peniaze. Čo môžu ľudia urobiť, aby unikli tejto dystopii? Rodina zakladateľa KTV Iva Saska zhrnula svoju odpoveď na otázky týchto náročných čias do piesne. Počúvajte s nami. Eine neue Zeit ist im Anbruch. Eine neue Welt kommt durch uns. Unser Herz sagt uns, du wirst fliegen. Du bist nämlich ein Schmetterling und die Zeit des Kriechens ist vorbei. Doch diese Zeitenwende ist voller Hitze und Druck. Die falschen Narrative werden nicht weniger, sondern mehr. Die Ungerechtigkeiten nehmen noch immer zu. Ihr seid und bleibt nur Raupen, flüstert man dann und wann uns zu. Doch je größer der Druck wird, desto näher ist das Ziel. Je schwächer wir uns fühlen, desto mehr Kraft kommt auf uns. Je schlimmer das Verhältnis, 1:1000 oder mehr, desto mehr wird er bewegen, der in seinem Herzen fest bleibt. Ja, der in seinem Herzen fest bleibt, wie ein Leuchtturm über tosendem Meer. Gerade jetzt umzingelt und umstellt, gerade jetzt zerstreut in alle Welt, gerade jetzt haben wir Rückenwind wie nie. Gerade jetzt, wo man uns alles nimmt, gerade jetzt von Finsternis umringt, gerade jetzt
haben wir Rückenwind wie nie. Gerade jetzt, Mitten in tiefster Nacht, gerade jetzt, in der verlorenen Schlacht, gerade jetzt, haben wir Rückenwind wie nie. Je größer der Druck wird, desto näher ist das Ziel. Je schwächer wir uns fühlen, desto mehr Kraft kommt auf uns. Je schlimmer das Verhältnis, 1:1000 oder mehr, desto mehr wird er bewegen, der in seinem Herzen fest bleibt. ja, der in seinem Herzen fest bleibt, wie ein Leuchtturm über tosendem Meer. Wie ein Leuchtturm über tosendem Meer. Gerade jetzt, umzingelt und umstellt, gerade jetzt, zerstreut in alle Welt, gerade jetzt, haben wir Rückenwind wie nie. Gerade jetzt, wo man uns alles nimmt, Gerade jetzt, von Finsternis umringt, gerade jetzt.